Nechajte to na mňa. Ja ho najskôr spracujem a potom... Žiadne také. Ty iba s ním dohodni stretnutie. To nebude s ním až také ľahké, ver mi, poznám ho. Čaute. Čau. Ako je na to mamina? Už jej dobre. Blbá šumanka, furt musí všetko vykvákať. Neboj sa, bude v poriadku. Môžem ísť za ňou? Utekaj. Ale iba na chvíľku, potrebuje oddychovať. Poďme. A vy kam idete? Idem kúpiť stavebniny. Čo? Dodina bude môj šéf, není to super? Ale otec, veď... Kde by si na to zobral? Ale... Roman už o všetkom vie. Lebo tvoj dedo nevie udržať tajomstvo. Ale ja som to urobil pre teba. Otec, ale ako chceš kúpiť stavebniny, tak aby sa o tom nikto nedozvedel? Bohatstvo. To je pravda. Tak to kúpiš na mňa. A to je to isté. To nesmie byť nikto z rodiny. Ja viem, na koho tú firmu kúpime.